Z hľadiska monitoringu je absolútne evidentné, že pokiaľ simulovaná záplava je a voda v tej krajine je, tak sú tam aj obojživelníky a tie obojživelníky sa ten daný rok rozmnožujú. Mali sme možnosť porovnať niekoľko rokov a veľmi pekným príkladom boli v Okrade na Podunajsku, kedy na jar nebola tá simulovaná záplava. Prišli sme na lokalitu a tá lokalita bola úplne suchá. My sme nachádzali mlóky alebo kunky pod koreňmi, pod drevami spadnutými v období, kedy už dávno sa mali rozmnožovať. Bohužiaľ sa rozmnožiť nemohli. Potom sme tam prišli na druhý rok, kedy bola simulovaná záplava, tá Mokraď bola plná vody, bola plná života a tie obojživelníky sa rozmnožovali. Čiže tu nemusíme veľmi špekulovať nad tým, či tá voda má význam alebo nemá význam, ona jednoznačne ten význam má. A tie simulované záplavy ten význam majú.